konkurenčnú moderátorku z televízie Fashion TV. A ja zdravím konkurenčnú moderátorku z televízie TV Region. Tak čo, ako sa ti zatiaľ pozdáva táto akcia? Myslím, že je to veľmi zaujímavé. Je tu móda, je tu fashion, sú tu krásni ľudia, je tu zábava. Je to tak, ako má byť. A tak mne sa tu tiež páči. Modelky. Myslím, že aj modely. Je to zatiaľ super. Výborné. Chodíte zase na takéto fashion akcie? Tak fashion akcie ani tak nie, ale myslím, že budeme. Vy často chodíte na fashion akcie? My chodíme iba na fashion akcie. Ostatné nie? Fashion, umenie, móda, zábava, hudba, láska a krásni ľudia, tam sme všade. A už keď sme pri fashion, tak aj ty obľúbuješ módu, alebo ani veľmi nie? Tak myslím, že ako každá žena, určite áno. Čiže rada nakupuješ, utrácaš ťažké tisíce eur. A ťažké tisíce eur nie, ale utrácam veľmi rada. A určite rada na módu, na seba, ale zároveň aj na všetkých ostatných, ktorých mám rada. Ako je to s tebou? No tak ja som asi ten otrok módy, ja tiež veľmi rada utrácam hlavne na módu a asi najviac na módu, čiže tiež obľúbujem módu. Čo sa pýtaš, dievčat, aby som vedela, čo sa nemám pýtať ja? Pýtam sa, aký vzťah môže hlavne a vlastne ako hodnotia túto akciu, to je asi taká tá klišová otázka. Mm-hmm. A na koho sa ty najviac tešíš? Ja sa najviac teším na modnú prehliadku. A zo známych osobností? Na Denisku Mendrejovú, pretože je to jej moderátorská premiéra a som zvedavá, ako to zvládne. Teda predpokladám, že to bude excelentné, ako všetko, čo ho zachytí. A s kým si dnes robila taký najväčší rozhovor? S kým sa ti zatiaľ najviac spozdala rozhovor? Kto bol taký najukecanejší? My sme si rozhovory nechali až na neskoršiu hodinu, keď bude zábava v plnom prúde. Tak... A takže sme ich predbehli. My vás dobehneme. Nemyslím. Tak ďakujem konkurenčnej moderátorke. Ďakujem konkurenčnej moderátorke. A dúfam, že sa vám bude dariť aj naďalej. A sa stretneme aj na ďalšej akcii. Tak. Na podobne. Zdravím divákov a TV Region. A ja zdravím divákov TV Fashion. Budeš aj dnes spievať, alebo dneska ostaneš iba ako divák? Nie, konečne som dostala príležitosť sa iba pozerať a nič nemyslieť. Pripravuješ niečo nové alebo niečo také? Mne vyšiel album pred 3 týždňami, takže teraz budeme mať chvíľku pauzu a potom zase budeme koncertovať. A čo sa týka party, rada šokuješ alebo ani nie? Nie, ja som rada taká neviditeľnejšia. Vyšlo ti to dneska? Ďakujem. Ale nie. Tak ďakujeme pekne za rozhovor a aby sa ti páčila akcia. Ďakujem. Hoď zne rád, ale ako správne tušíte, sme na konci druhého vydania Party Weekendu. No a povedal by som, že je to skoro všetko. Skoro, pretože celkové zhodnotenie Party Weekendu sme poprosili každého, koho sme postretli okolo nás. A veď posúďte sami. Že super bomba špica. It's cool. Výborné, super, pekné, krásne. To bol bomba, to je Party Weekend, yeah! Tak si povedal, hej? Wow. Tak ste to počuli. Kde sa ocitneme už najbližšie, sa nechajte prekvapiť. Ale istotne nezabudnite, až usporiadate akúkoľvek party, tak Party Weekend bude rád pritom. Napíšte nám vaše ponuky, my zhodnotíme a snáď sa ujdeme už čoskoro aj na vaše party cez víkend. Plno veľa prázdninových pozdravov želá party team Milly, Dado, Beboy a moja maličkosť Turbo. Tak už o týždeň. Ahoj! I just want something, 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 something.